Neviete pozdraviť? Čo ale au! Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Keby som sa dofetoval, jak posledný somrak. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Po kurvu sa nedelí, so mnou na flex, jak ty. V ruke dig, jak kajú mi, v ruky polky lagumy. Na čo myslíme už pondelok? Zimný haul. Aké sú naše pocity pred písomkou? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Mám tam metro, kde ty máš sandále, ty kok! Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? 10 000 lajkov a jebnem na charitu, ty kokocové ponožky. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Ideš za tou čajkou, dáš si do legácie a tam ty slipy, ale čo? A na našu 10? Mami, palacinky zohrej! Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Ty bastard. Ty pôjdeš pekne sedieť na pekných 10 rokov, kamarát. A kam by sme ich radi poslali? Do Riti, dobre? Normálne sa takto zoberte a máme takto chodite do Riti. Ako pravidelne končíme školský rok? To je nič, kamoško, to je nič. A aký vlastne sme? My sme tak vtipní! Štokex, aj